tenis na olympiádu. A chcem. Neplať, to ti nepomôže. Nemáme peniaze na cestu. Ale ja chcem vidieť, ako všetci skáču, plávu, hádžu a behajú. Juj, však si hlúpy. Vravím ti, že je to ďaleko a že nemáme peniaze. No, čo zamýšľaš? Idem na olympiádu. Idem tam zadarmo. Ako športovec. Ty? Ako športovec? A čo vieš? Plávať, skákať, behať? Dnes si uvidíš. Možno idem nacvičovať.
Braček môj zlatý. Už sme sa našli, už sa nebojíme. Ale kde sme? Ja neviem. Ani ja. Ale keď nevieme, kde sme, tak to znamená, Že sme stratení. Neplačme, to nám nepomôže. Skúsime sa prevolať von. Sme zachránení. Cestovný beh sa mi ani veľmi nepáči. Ani mne. Budem nacvičovať beh cez prekážky. Vidíš, to bude lepšie. Urobíme si tu na ceste prekážky, dobre? Ako to nedá? Hada ma tu nenecháš. Vieš čo, skúsim ťa vyťahnuť. Jaj, to boli. Tak tam ostaneš. Nie, už budem dobrý. A toto je tu čo? To je prosím prekážka. A kto ju sem dal? Prosím ja. Joj, tak ty budeš robiť prekážky na ceste, aby to nechápal. Ideš sem, nech ťa vybiem. Sima, to nie je pravda. Ja som vám nechcel pokaziť auto. A na čo si teda kládol prekážky? Môj braček tu ide na olympiádu a musí nacvičovať beh cez prekážky. Ďakujem. Ty klamár. A kde je ten tvoj braček? Veď tu nik nie je. Je. Aha. Kde? Kde? Prosím, Rúre, on nemôže von. Je tam naozaj. Nejde ani vytišnúť, ani vyťahnuť. Pomôžte mu von, prosím vás. Budeme už dobrí. Odpracujeme vám prekážky. Ujovia, pomôžte mi. Budem už dobrý. Keď ani vytisnúť, ani vytiahnuť. Potom to nejde. Musí to ísť. Veď mi tam nenecháte bračeka. Jaj! Tu je on, braček môj zlatý. Ja sa volám Pus. A ja mu... Bez prekážky sa mi tiež nepáči. Tak čo budeš nacvičovať? Vrch guľa. A kde vezmeš guľu, Kde ju len vziať? Aha, Melony. Čo z gule? Ozaj? To musíš takto, aha. Počkaj, musíš mať pieskový schál. Na čo? Tak to bolo aj v telke, nevidel si? Počkaj. Jaj, čo je zasa? Musí sa najprv s guľou krútiť. To v telke nebolo. Babo. Takto? Ale čo? Takto. Jaj, choď preč, daj to sem. Utekajme. Ani vrch guľov sa mi ako si nepozdáva.
olympiádu, niečo si musíš vybrať. Už viem, skoky. Ozaj, skoky by boli pekné. Tak skáč. A čo pieskovisko? Veď ma to bude bolieť, keď budem skákať. Aha, tak poď hrabať hlinu. Prosím ťa, skákať budem vysoko, to musí byť naozaj piesok. Keď ho vezmeme, ha? Takže stavba A. To je pieskov, ha? Pozri, ako krásne budeš padať. Najprv skúsim skok do diaľky. Ideme ešte raz. Púštik vedľa. A je len púštik. Skús ešte raz. Chváliš sa, ty si športovec. Prečo si sa sem schoval? Skočil som sem. Dobre skáčeš, len pustiček vedľa. Ani skok do diaľky sa mi veľmi nepozdáva. Tak čo budeš nacvičovať? Skok do výšky. Nedali sme ju trocha vysoko. Hádam. Au. Trocha mi tá latka zavadzila. Tak ju dajme preč. Ale potom zase nebudem vedieť, koľko som skočil. To je pravda. Vrchom skáč. Nepoučaj ma. Hľadaj mi druhú. Ani skok do výšky sa mi veľmi nepozdáva. A do najvyššej výšky? A to je aká? Ešte vyššie ako výška. No ako to vyskočím? Ty čo, ty športovec? Ozaj? Veď ešte aj skok s tyčou. Len ako sa to robí? Rozbehni sa, zapišneš tyč a skočíš. Vidíš, že si v najvyššej výške. Daj ma dolu. Ako? Ada ma tu nenecháš. Vidť bolo po schodoch. Nejaké schody tu nie sú. Škoda. Čo, aká škoda? Už aj ma daj dolu. Ale ako? Tamto je žeria. Skúšaj to ešte, celkom dobre ti to išlo. A ja už viem chodiť so žeriavom, dám ťa dolu odšadiaľ.
Ale v telke boli matrace. Alebo periny. Boli. Ešte aj postielku by si chcel. Pekný športovec. Keď ja sa bojím. Poriadny olympionik musí byť vycvičený. A čo myslíš? Dostanem potom zlatú medailu. Jasné. To sa ti krásne podarilo. Ani o kúštik vedľa. Tak ešte raz. A vyhýbaj, čo je? Čo ti je? Hrozne ma boli noha. Fíha, musím ťa odniesť Ujovi doktorovi do nemocnice. Tam ti ju napravia. Tak ma rýchlo odnes. Nemám nohu napravenú. Vidíš, akú máš peknú sanitku? Tu, pozor, ide sanitka. Už sme vynašli nový šport.